Je to tá plastová bedňa, plazmová telka, decka s ovládačom v ruke ťahajú hrdinou z fleka, ťahajú myšlienky z brava, popcornu a star magazínu, média im vytvárajú krásnu galaxiu. Mám hrdinou, čo píšu knihy, hrdinou, čo točia filmy, MJ Jumpo vo vzduchu vyzerala, keby tam visí Macho Man, Randy Savage, Razor Ramon, a sleduj, teraz je môjim producentom Ramon. Vychoval ma otec, mama Starky, Starka, sestra, teta Hemingway, NBA, Bukowski a Castaneda. Pozeral som hore na ľudí, ako mu hama dali, ak sa dobre pamätáte, hrával s nami Hasla Ali. Teraz to majú decka trochu inak, zaujíma ich kýč, hociaká pičovina. Nepoznajú Kinga, bratov Coenovcov, Lynča, nemám im to za zlé, doba je trochu iná. Zaradia sa, stáva sa z nich konzument a divák, bez telky sa klepú ako polomŕtva ryba. Robia to, čo vidia, majú nesprávne vzory, počúvajú jebnutý rap a sú z toho chorí. Vysiate na posteľu, na postoroch, vylezajú denne zbedne, dali ti to, čo si chcel. Poskytnú ti úlohu, keď ti ju treba, povedť, ako sa nebať. Ukážu ti nový smer. Keď hej, tak nechaj ich. Keď nie, tak jeb na nich. Strni svoj idol zo steny, pokiaľ ti nedal nič. Nenechaj si zbobnúť hlavu, pozeraj do svojho vnútra. Sám vieš najlepšie, čo je ti treba, vieš kam ísť. Vždy som obdivoval ľudí, ktorí vyhrali svoj boj. Ešte viac tých, čo pri prehre nestratili dôstojnosť. Praví rváče ako Gandhi, Bob Marley, Lance Armstrong, ktorí zmenili svoj život v neustály beh s faklou. Je mi jedno, či si v saku, alebo si v teplákoch. Jak ťa ľudia cenia, zistíš aj tak lepšie bez prachov. Moji hrdinovia robia kári, točia albumy. Tvoji možno iba drobia haši, sporia na rumy. Moji majú peste vo vzduchu, jak Zack de la Rocha. Bijú sa až do konca, až kým im smrťka nedá knockout. Idú zo zadných uličiek do ringov ako Kimbo, tak ako ja, neznášajú politikov, náckom fízlov. Smejú sa konvenciám ako Terry Gilliam. Ja vidím svet, ak Tim Burton, čo robí, je vždycky fresh. Hank si išiel stále svoje, aj keď bol na mizine. A taká je aj moja banda, robíme, čo cítime. Tí, ktorí sú pre mňa najviac, stoja paradoxne blízko. Mám ich v albume, v mobile, trávim s nimi celý život a celý čas. Dúfam, že im aspoň niečo vrátim trocha. Nechápem, jak sa čím dole viac semením na ich obraz. Decká jebu politikov, počúvajú reperov a robia správne, vedia, na čom sú tým volia menšie zlo. Medzi tými kokotmi je oveľa viac fakerov. Je mi z toho zle, že o nás rozhoduje banda kretenov. Vysiate nad postelou, na posteroch, vylezajú denne zbedne, dali ti to, čo si chcel. Poskytnú ti úlohu, keď ti ju treba, poved, ako sa nebať, ukážu ti nový smer. Keď hej, tak nechaj ich, keď nie, tak jeb na nich. Strni svoj idol zo steny, pokiaľ ti nedal nič. Nenechaj si zbobnúť hlavu, pozeraj do svojho vnútra. Sám vieš najlepšie, čo je ti treba, vieš kam ísť. Pravý hrdina bol Ježiš Kristus, či už to je pravdivý príbeh, či veľký mýtus. Boží syn bol symbol toho kráľa, ktorý nemal hrad. Človeka, ktorý vedel, že dávať je viac ak brat. Tiež vedel, že nič na svete ti není viac ak brat. Všetci sme súčasť prírody a to je viac ak fakt. Hrdinom sa človek nerodí, no stane sa ním. Svojim životom a svojou prácou, svojim zamestnaním. A nemusí byť genius ani veľký bojovník. Stačí, keď hrdo žije život, trebárs ako polovník, trebárs ako pomocník, či dobrovoľný ochotník, čo slúži ľuďom okolo seba jak bod oporný. A má čistú myseľ aj srdce a pred sebou cieľ. A vôbec nemusí mať Nobelovú cenu za mier. Stačí, keď rozdáva pokoj a radosť a vidí svet taký, aký je, a cení si ho taký, aký je. Hrdina je pre mňa každý obyčajný človek, čo zachová si zdravý rozum v tejto chorej dobe. A nosí úsmev na tvári a stále hlavu hore, a vždy verí, že tie lepšie veci sú na obzore. Hrdina!